Heliport Liptov. Kauza, v ktorej sa odborníci dostali do opozície voči laikom. Aká je v podstate právna istota pre podnikateľov, keď mám množstvo súhlasných stanovisk a napriek tomu neviem tento projekt zrealizovať? Krajský súd rozhodol, že k poistnému podvodu nedošlo. Po dokázaní mojej neviny v znaleckom posudku zo Ústavu súdneho inžinierstva v Žiline som bola oslobodená. Projekt Heliport som chcel zrealizovať preto, že doposiaľ som mal málo času na zrealizovanie túžby lietať a stále chcem zviditeľniť región Liptov tým, že budeme ukazovať ľuďom krásny Liptov z vrchu z tačej perspektívy. Ja to vidím tak, že teraz si niekto vykoumal, že tu som medzi Ondrašovou a akvaparkom, kde chodia ľudia, návštevy a tak ďalej. A rovno k ceste sa dám s heliportom a ja si na tom spravím svoj biznis plán a tu budem odtiaľto lietať a robiť vyhliadkové lety. Aká je v podstate právna istota pre podnikateľov, aby sa táto republika rozvíjala, keď napríklad v mojom prípade konkrétne mám množstvo súhlasných stanovisk a napriek tomu neviem tento projekt zrealizovať. Cyril Fogaš, podnikateľ z Liptovského Mikuláša, chce na tomto poli vybudovať civilné letisko pre helikoptéry. Heliport Liptov, ako ho nazval, má byť základňou pre výhliadkové lety. Má schválené projekty a potrebné povolenia na vydanie územného rozhodnutia a stavebného povolenia. Ale svoj zámer nemôže realizovať. Stojí proti nemu verejná mienka a súčasné vedenie mesta. A to napriek tomu, že mu 8.2.2011 vydalo záväzné súhlasné stanovisko. Toto je súhlas mesta, ktorý osobne podpísal pán primátor mesta Alexander Slavkovský a pre mňa je nepochopiteľné, ako neviem postaviť a zrealizovať projekt heliportu, keď od tohoto súhlasu sa všetko odvíjalo. Ako je možné, že napriek záväznému stanovisku mesta nemôže podnikateľ Fogaš uskutočniť svoj projekt? S touto otázkou sme prišli za súčasným primátorom Liptovského Mikuláša, ktorý nás privítal s tým, že mesto v júli 2011 záväzné stanovisko zmenilo. Na začiatku dostalo od nás vyjadrenie, ktoré sme my potom zrušili, tak ako nám to umožňuje zákon, lebo po predložení hlukových štúdií sme nadobudli presvedčenie, že hluk, ktorý je popisovaný v tých štúdiách, je nad rámec zákona a tak mesto zmenilo svoj názor a vydalo nové záväzné stanovisko, ktoré je dnešným dňom platné. Dneska nikto z vedenia mesta včítanie odborníkov zo stavebného úradu potrebný certifikát na hodnotenie hluku nemá. Nechápem, prečo ja predkladám hlukové štúdie, hlukové posudky, ktoré zhotovujú vysoko kvalifikované osoby. Máte nejakú svoju hlukovú štúdiu alebo niečo také? My vychádzame z tej štúdie, ktoré tam je a z hladín hluku, ktoré sú povolené pre obytné územie. Je zaujímavé, že mesto zmenilo záväzné stanovisko pre podozrenie z prekračovania povolených hladín hluku a vychádzalo pritom z hlukovej štúdie, ktorú dodal Cyril Fogaš. Pretože práve táto hluková štúdia preukázala, že hluk, ktorý bude spôsobovať prevádzka heliportu, nebude prekračovať povolené hladiny. Štúdiu vypracovala akreditovaná firma, ktorá má za sebou desiatky hlukových štúdií doma i v zahraničí. Boli hodnotené rôzne varianty prevádzky pri súčasnom stave zastávanosti a bola urobená varianta, keby sa toto celé územie začalo zastavovať tak, ako je dané v územnom pláne. Výsledok vidíte tu nás, samozrejme, to, čo je to najčervenejšie z tých červených, tak to sú vlastne prekračovanie prípustných hodnôt a postupne sú to prechody až vlastne do tých najnižších. Ten súčasný stav, kde je funkcia bývania alebo kde je tzv. Vonkajší chránený priestor, tak tam táto štúdia nepreukázala prekračovanie prípustných hodnôt. Firma Euroakustik vypracovala hlukovú štúdiu meraním, kde sa priamo v teréne zbierali údaje počas letovej prevádzky. Zároveň boli doplnené matematickým výpočtom. Odborníci dokonca konštatujú, že hluk spôsobovaný helikoptérami bude miestami menší ako hluk z blízkej cesty.
Ak by chcel niekto spochybniť tie výsledky, tak samozrejme má na to právo, ale mal by predložiť niečo podobné, to znamená podobným spôsobom, alebo tak, ako je to vo svete bežné, ako sa to aj na Slovensku bežne robí. Doposiaľ sú to len nejaké pochybnosti, ktoré nie sú podložené žiadnymi faktami, ktoré zodpovedajú skutočnosti. Projektové umiestnenie heliportu je hlukovo tiež výhodné. Vedľa stojaci akvapark a na druhej strane obec Liptovská Ondrašová sú vzdialené približne 800 metrov. Na Slovensku poznáme heliporty umiestnené v obytnej zóne, ako napríklad heliport v Bratislave blízko panelových domov. Dokonca máme veľké letisko v Dubnici nad Váhom. Od obytnej zóny je vzdialené necelých 400 metrov. Určite to niekedy tých ľudí aj otravuje. V čase, keď sa tu nejaká proste akcia majstrovstva Európy, majstrovstva sveta uskutočne, keď je tu tá záťaž hluková väčšia. Za normálnych okolností, ako myslím, že tie hlukové parametre sú v norme. Oproti Dubnickému letisku by bol heliport Liptov niekoľkonásobne menším civilným letiskom, ktoré sa s prevádzkou klasického letiska nedá porovnať. Ale vedenie mesta Liptovský Mikuláš aj v tomto prípade spochybňuje zámer projektu. Predstava bola, že to bude heliport, kde budú nejaké vyhliadkové lety, ale časom sa z toho vyklulo, že to bude letisko, na ktorom bude výcvik pilotov. Takže život ukázal, že to nie je také jednoduché s tým heliportom. Kvôli výcvikom pilotov je treba samostatnú legislatívu, špeciálne povolenia a tak ďalej a tieto oprávnenia naša firma ani není schopná zariadiť z titulu obsadenia, kvalifikácií personálu a tak ďalej. Argumenty odporcov heliportu sú zaujímavé aj v prípade tvrdenia, že z budúceho letiska budú lietať veľké vrtuľníky. Takéto tvrdenia ale môžu vyplývať z nesprávnej interpretácie projektu. Ten musí zo zákona definovať najväčší typ vrtuľníka, aký môže z letiska štartovať. Je to formalita projektovej dokumentácie a tu schválili viaceré inštitúcie vrátane mesta a leteckého úradu. Letecký úrad preskúmal súlad predloženej dokumentácie s požiadavkami, nezistil rozpor a zaslal projektantovi súhlasné stanovisko. V následnom konaní letecký úrad odporučil tento heliport na vydanie príslušnej dokumentácie ministerstvu dopravy. Fogašova firma Elán vlastní 3 malé vrtuľníky typu Robinson. Tie sú považované za tzv. Tiché. Projektová dokumentácia, hlukové štúdie a iné povolenia prinášajú fakty, ktoré jednoducho vyvracajú argumenty odporcov heliportu. Primátor mesta Liptovský Mikuláš, predpokladám, že dodnes sa nevyzná v tomto projekte administratívne, lebo tvrdí a prezentuje neodborné výroky a proste ja na úrad nosím posudky a rozhodnutia úradov, komisií, všetko, čo odo mňa stavebný úrad požaduje. On zamlčuje pred verejnosťou, že my sme v súlade so zákonom svoje stanovisko opravili a sme zmenili rozhodnutie, ktoré sme prijali na základe nových skutočností. Novými skutočnosťami má primátor Slavkovský na mysli hluk, o ktorom sme už hovorili. Treba však povedať aj to, že mesto zmenilo záväzné stanovisko až v dobe, keď mal Fogaš v rukách právoplatné povolenie ministerstva dopravy. Navyše toto povolenie mesto ani raz nerozporovalo. Rozhodnutie sme vydali na základe súhlasného stanoviska mesta Liptovský Mikuláš, obce Liptovský Trnovec a ostatných zúčastnených strán. V zákonom stanovenej lehote sa nikto z dotknutých inštitúcií k tomuto súhlasu nevyjadril, zaporne, kladne, ani nepodal rozklad, čo je veľmi dôležité. 33. tento doklad nadobudol pravoplatnosť a ja som sa modlil a ďakoval Bohu, že môžeme stavať heliport. Jak občania Ondrašovej, tak občania Palúckých sú proti tomu, aby takýto heliport bol zriadený v tejto lokalite. A preto spísali petíciu. A ja v tomto smere stojím na strane občanov. Aj v tomto prípade je zaujímavé, že občania oficiálne vyjadrili nespokojnosť petíciou až v dobe, keď Cyril Fogaš na základe právoplatného povolenia ministerstva dopravy žiadal mesto o územné rozhodnutie na stavbu heliportu. Práve od občanov mal údajne výsť podnet proti nadmernej hlučnosti heliportu, ktorý vraj má byť výcvikovým letiskom. No čo, si myslíme o tom, aby to zmizlo jednoducho odtiaľto. Vy ste podpísali tú petíciu? Áno, to ruší. Počúval som tiež jednu stranu a vlastne nechal som si vysvetliť aj tú druhú stranu od pána Fogaša a vtedy som zmenil tento názor. A aké názory tu panovali medzi obyvateľmi Ondrašovej?
No, názory tu panovali, že tu budú lietať veľké vrtuľníky, že tu bude nehorázny hluk. Čiže dať sa znova dokopy, spísať petíciu, ktorá by mohla takto znieť, akože petícia. Muž, ktorý na tomto videu navrhuje občanom znenie petície proti heliportu, je mestský poslanec za Liptovskú Ondrašovú Jozef Gonda. Na jeho konaní by samozrejme nebolo nič zlé, ale Gonda je zároveň predsedom územno-plánovacej komisie a tá odporúča alebo neodporúča mestu, aby vydalo alebo nevydalo územné rozhodnutie. Ako je možné, že predseda územno-plánovacej komisie nabáda sám občanov k tomu, aby takúto petíciu proti výstavbe heliportu podpísali. To není výmysel pána Gondu, on len to pomohol organizovať, keďže je poslancom za tú mestskú časť. V žiadnom prípade nám nebude niekto zo Žiliny rozkazovať so stoličkou na rychli, hovorím, a príde, nech sa porozpráva s nami, hej. Ja osobne ako osoba Jozef Gonda a poslanec som dal na to embargo, hej, že ja sa k tomu nebudem vyjadrovať, ani komisia sa nebude vyjadrovať, pokiaľ nebude stanovisko životného prostredia. Územno-plánovacia komisia, ktorej predseda Jozef Gonda, mestu odporúčila územné rozhodnutie nevydať. Stavebný úrad následne zamietol Fogašovu žiadosť. Krajský stavebný úrad však jeho odvolaniu vyhovel a toto zamietavé rozhodnutie zrušil. Celý spor nakoniec vyústil do environmentálneho posudku, tzv. EI. Ten je už na stole a odborníci, ktorí tento posudok vypracovali, tiež dávajú Fogašovmu heliportu zelenú. Dá sa povedať, že ten zámer podľa toho dostupného materiálu by bol realizovateľný. Stojí mi nad tým rozum, ak niekto dokáže povedať, že heliport, na ktorom bude pristávať denne 10 helikoptér, nebude obťažovať ľudí bývajúcich v okolí a teda nemá dopad na životné prostredie. Pokiaľ orgán rozhodujúci, v tomto prípade treba z mesto, by chcel zamietnúť, musel by mať veľmi dobré odborné podklady, aby jednoducho vyvrátil tie vysokoodborné závery tej EI. Čo plánujete urobiť, ak vám mesto nepovolí ten heliport? Ja to dneska dotiahnem na Európsky súd. Ja sa nezastavím pred neodborným vedením mesta. K definitívnemu vyhodnoteniu dopadov na životné prostredie ešte musí prebehnúť pripomienkové konanie. Ale už teraz je jasné, že odporcovia heliportu budú musieť svoje argumenty riadne podložiť. Tak či onak, posledné slovo nebudú mať laici, ale odborníci. Je ale zaujímavé, že už v nedalekom Ružomberku sa na tento projekt pozerajú úplne inou optikou a Fogašovi sami ponúkajú miesto pre heliport. Nemáme v regióne heliport tu v okolí Ružomberka, ktorý by bol atrakciou turistického ruchu. To znamená, že akákoľvek iniciatíva v tomto smere bude z mojej strany určite podporená. Nemyslíte si, že taký heliport by bol prínosom pre mesto? Cestovný ruch podobne? Určite nie. Kauza Heliport Liptov nastoluje otázku právnej istoty pre podnikateľov a potenciálnych investorov na Slovensku. Cyril Fogaš má všetky posudky a povolenia, aby mohol dostať územné rozhodnutie a stavebné povolenie. Napriek tomu ho stále nemá. Zákony mu síce umožnili zriadiť si na svojich pozemkoch tzv. Pracovnú plochu, ale plnohodnotné letisko si tam postaviť nemôže.